Vítam vás pri ďalšej diskusii zo série Konfliktné zóny. Túto sériu vám prinášame vďaka spolupráci s OPD. Tému Cypru sme si dneska vybrali najmä kvôli tomu, že má zaujímavé atribúty, ktoré sú rôzne ako v minulosti, napríklad členstvo Cypru v Európskej únii a členstvo Grécka a Turecka v NATO, pričom spolu súperia o územie. O histórii konfliktu a výhľade do budúcnosti nám dnes viac povie slovenská akademička a analytička s expertízou na medzinárodné konflikty Silvia Tyriaki. Vítam vás, dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som vám teraz teda prenechala slovo a potom budeme pokračovať ďalšiou diskusiou. Nech sa páči. Ďakujem, Paulína, a ďakujem vám všetkým, že ste ma pozvali. A dúfam, že sa počujeme, keď hovorím takto, neviem, ako môj hlas znie, ale ak bude treba, tak takto skrátka zvýšim ten volume, ale... Je to v poriadku, ďakujeme. Super. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem a teším sa, že som tu s vami. Ja by som veľmi rýchlo začala takou stručnou, možno takým historickým prierezom cyperského problému. A s tým, že potom bola by som rada, keby sme mali viac priestoru, na otázky, na odpovede a na takú interaktívnu debatu. Neviem, koľko viete o cyperskom probléme, neviem presne úplne, odkiaľ mám začať, ale začnem od 16. storočia, nebojte sa, nezostanem tam dlho. Len aby sme tak približne vedeli, čo predchádzalo konkrétnemu stavu alebo konkrétnej štátnosti v Cyperskej republike. Čiže, ako som už spomínala, neviem, koľko viete, o čom viete, čo viete o Cypre. Cyprus bol dlhú dobu, Cyprus ako ostrov celý bol dlhšiu dobu pod nadvládou Benátčanov a prešiel v roku 1571 do rúk Osmanského impéria. V rukách Osmanského impéria bolo od roku 1571 do roku 1898, kedy Berlínskou zmluvou v podstate, by som povedala, bol nie anexovaný, ale bol priznaný Veľkej Británii. Bolo to v podstate za výmenu podpory Veľkej Británie Osmanskej ríši v bojoch proti Rusku. Išlo tam o krymské vojny, takže v rámci tohoto Berlínskou zmluvou vlastne prešiel tak povediac do rúk Veľkej Británie. Potom v roku 1914, ale s tým, že vlastne to bola len taká, by som povedala, výpožička, že skrátka nebolo to tam tá plná suverenita, no áno, akože Veľká Británia v podstate nemala plnú suverenitu nad ostrovom. Keď Turecko vstúpilo do prvej svetovej vojny, teda ešte vtedy Osmanské impérium v roku 1914, Veľká Británia unilaterálne anexovala ostrov a toto už Turecká republika, už v roku 1923 už Turecká republika toto Lausanneskou zmluvou potvrdila, čiže by som povedala, súhlasila s týmto. Od toho roku 1914 približne do roku, ako oficiálne do roku 1960 bol Cyprus britskou kolóniou a v roku 1960 sa stal nezávislou republikou. Nezávislou republikou sa stal na základe troch zmluv. Zmluvy o garanciách, zmluvy o aliancii a zmluvy by som povedala, o založení, Treaty of Establishment. A tieto tri zmluvy sú stále platné a čo je na nich, to sú medzinárodné zmluvy a čo je na nich zaujímavé je, že oni vlastne stoja a padajú spoločne. Ak sa potrebujete niečo opýtať alebo potrebujete niečo vysvetliť, len môžete v podstate aj v priebehu debaty. Čiže tou zmluvou o establishment sa založila Cyperská republika, tvorí vlastne súčasť aj ústavy Cyperskej republiky, ktorá je stále platná. Čo je zaujímavé na týchto medzinárodných zmluvách je, že Cyperská republika má troch garantorov, three guarantor powers. Turecko, Grécko a Veľkú Britániu, ktoré garantujú jej územnú celistvosť a politickú nezávislosť.
Tieto zmluvy sú stále platné. Ak nebudú platné, tak v podstate ani nebude platná ústava. Nemusíme ísť do týchto medzinárodno-politických a právnych záležitostí, len aby ste mali približne taký prehľad o tom. Táto republika, mladá republika v roku 1960 bola založená ako partnerský štát, súčasne tureckými Cypriotmi a gréckymi Cypriotmi, s tým, že prezident bol grécky Cypriot a viceprezident bol turecký Cypriot. Takisto bolo to založené v podstate aj celá exekutíva bola založená na rotácii, parlament bol tiež zložený proporčne. A už som začala hovoriť o gréckych Cypriotoch a tureckých Cypriotoch, čiže aj keď nevieme, ale myslím si, že viete, že na ostrove žijú hlavne teda aj politicky sú tam aktívne dve hlavné skupiny, tureckí Cyprioti a grécki Cyprioti. Okrem toho sú tam minority, napríklad Maroniti, Maronites, a sú tam aj Latino a tak ďalej. Do tých minorit nemusíme ísť, ale majú politický hlas, tak kvôli tomu ich spomínam. Do roku 1963, medzi rokom 1960 a 1963, táto republika teda fungovala ako partnerský štát s tým, že ju teda viedli obidve komunity. V roku 1963 bol v Grécku puč, alebo teda vojenský prevrat, a tento sa nejakým spôsobom, nie nejakým spôsobom, ako spôsobmi, keď niekto študuje cyperský problém, tak vie, o ktoré spôsoby išlo, sa preniesli aj na Cyprus s tým, že Grécko chcelo anexovať celý ostrov Grécku. Táto anexácia sa volá v politickej terminológii, ale aj v podstate historicko-politickej terminológii enosis. Na toto reagovalo Turecko, ako nesmieme zabúdať, že Grécko je jeden z garantorov Cyperskej republiky. Tento pokus o ten prevrat bol podporovaný určitou skupinou gréckych Cypriotov, nie všetkými, určitou skupinou. Na toto reagovalo Turecko s tým, že časť tureckých Cypriotov, ktorí mali alebo reagovali skrátka politickou, alebo ich politická reakcia bola tzv. Taksim. To bolo rozdelenie územia, hovorím stále o tom roku 1963, na dve časti. No, od roku 1963-1974 sa nič nedialo, také, o ktorom by teda nejak pravdepodobne medzinárodné spoločenstvo nejako veľmi počulo, čo sa týka Cypru. Okrem toho, že OSN vstúpilo do konfliktu už v roku 1964. Vstúpilo do konfliktu rezolúciou Bezpečnostnej rady 186 z roku 1964 s tým, že sa zriadili mierové jednotky na Cypre. Tieto boli zriadené v podstate na ochranu tureckých Cypriotov, pretože tých bolo treba ochraňovať, tých 11 rokov do toho roku 1974. V roku 1974, a to je to už čo si myslím, že u každého z vás nejakým spôsobom rezonuje v podvedomí minimálne, ak nie vo vedomí, je turecká invázia na Cyprus. Táto invázia sa v podstate, alebo teda v realite skladala z dvoch militárnych útokov. Prvý bol v súlade so zmluvami, medzinárodnými zmluvami, so zmluvou o garanciách. Ten prebehol v júli 1974, ten, ktorý prebehol v auguste 1764, už bol nad rámec nadmieru. Môžeme sa k tomu potom vrátiť. Stále ešte nebola vyhlásená nezávislosť Severného Cypru, tureckej TRNC, Turkish Republic of Northern Cyprus. K tejto nezávislosti došlo v roku 1983, čiže ďalších 9 rokov od invázie. Teraz toto bolo UDI, Unilateral Declaration of Independence. S týmto v tom období hovorí sa, alebo teda píše sa, alebo teda z politicko-diplomatických a historických análov vieme, že ani Turecko nesúhlasilo s touto UDI. Na toto reagoval dovtedy Security Council, Bezpečnostná rada nereagovali na to rezolúciami. Potom na túto UDI reagovala Bezpečnostná rada dvomi rezolúciami, kde odsúdili unilaterálne vyhlásenie nezávislosti
Čo neodsúdili alebo na čo nevyzvali, a toto vždy Bezpečnostná rada robí, je taký úzus, že sa to robí zvlášť, nevyzvali na izoláciu severného Cypru. Čiže 1980, 1983, medzi rokom 1975, musím sa vrátiť ešte o 10 ročie dozadu, približne od roku 1975 a cirka do roku povedzme 2017, 2018 sa rokovalo, alebo tureckí Cyprioti a grécki Cyprioti rokovali o federálnom riešení cyperského problému. Ešte raz, od roku 1975 do nedávna, 2017, 2018, možno aj 2019, keď mám pravdu povedať. Čiže federálne zloženie alebo federálne usporiadanie budúceho štátu, cyperského štátu, nie je niečo nové. Všetky paradigmy, v podstate ako by ten federálny štát mal vyzerať, boli stovky krát prerokované a parametre sú a vždy boli teda v podstate na stole, čiže nejde o nič nové. Nepodarilo sa tento konflikt vyriešiť. Pravdepodobne, ja len predpokladám, potom asi pravdepodobne v otázkach sa dozviem viac o tom, čo vás zaujíma. Každý generálny tajomník OSN donedávna prišiel s návrhom na mierové riešenie Cypru. Čiže Annanov plán, ako ho poznáme z roku 2004, nebol jediným návrhom. De Cuellar, Boutros Ghali, v podstate všetci jeden po druhom prichádzali s návrhmi na mierové riešenie cyperského problému. Annanov plán, prečo bol taký pertraktovaný, alebo prečo o ňom sme najviac počuli, alebo tí, ktorí teda sa o to zaujímali, o ňom najviac počuli, z toho dôvodu, že bol najpodrobnejší a bol jediný predložený na referenda na obidvoch stranách ostrova a takisto korešpondoval so vstupom Cyperskej republiky do Európskej únie. A nie je to náhoda, že na referenda bol predložený 24. apríla 2004, čiže tesne predtým, ako nastal vstup do Európskej únie. Tieto dva dokumenty, Accession Treaty a Annanov plán, boli vyrobené spoločne in conduct. Hej. Nehovorím, že ich pripravovali tí istí ľudia, ale pripravovali ich na základe vzájomných interakcií, komunikácie a tak ďalej. Čiže boli tieto dokumenty pripravované tak, aby keď teda Cyperský ostrov alebo ostrov Cyprus bude zjednotený, aby mohol ako zjednotený vstúpiť do Európskej únie. Toto sa nestalo. Grécki Cyprioti odmietli ten Annanov plán v referende, môžeme o tom hovoriť v detailoch. Ja nechcem zdržovať, preto hovorím aj rýchlejšie. Čo sa stalo v podstate odvtedy? Európska únia, Günther Verheugen bol európsky komisár vtedy, tak v podstate, ak jeho vyjadrenia boli, že bol hlboko sklamaný, nikto sa mu čudovať nemôže, že bol hlboko sklamaný. Európska únia sa snažila nejakým spôsobom odškodniť tureckých Cypriotov, ktorí hlasovali pre Annanov plán v referende. Tak dizajnovala Direct Trade Regulation a Financial Aid Regulations. Tiež sa môžeme k tomu vrátiť, nebudem vás teraz tým zaťažovať. Tieto boli potom vetované gréckymi Cypriotmi s tým, že sa boli decoupled, čiže len Financial Aid Regulation prešla. Myslím si, že tá finančná čiastka tam bola nejakých 258 miliónov eur, ktoré mali byť použité na spoločenské projekty, infraštruktúru a tak ďalej, ale zasa museli ísť v podstate cez gréckych Cyperčanov, čiže trochu inak sa to v konečnom dôsledku potom rozdeľovalo. Čo sa stalo potom? Potom sa stalo v podstate to, že tureckí Cyprioti zostali nejakým spôsobom v takom limbe, pretože podľa protokolu T10, ktorý je teda protokol o Cypre, priložený k Treaty of Accession, aký komunitér platí na severe Cypru, ale pending the solution. Hej? Čiže keďže tam nie je žiadne riešenie,
a nejaký komunitér tam neplatí. Tureckí Cyperčania sú členmi, alebo sú teda občanmi Európskej únie, keď prekročia tú hranicu z toho Severného Cypru. Potom, keď sa vrátia, tak zasa nie sú a tak ďalej. Je to taká zvláštna anomália. No, čiže od roku potom tam bol stalemate, samozrejme rokovania boli nejakým spôsobom, priame rokovania medzi tureckými Cypriotmi a gréckymi Cypriotmi, ktoré prebiehajú už dekády, tak tie boli odložené na chvíľku. Samozrejme nesmieme zabúdať, že na obidvoch stranách ostrova sú vždy nejaké voľby, hej, či sú to parlamentné voľby, prezidentské voľby, na obidvoch stranách ostrova je prezidentský systém. Čiže potom sú prezidentské voľby a parlamentné voľby v Turecku, potom v Grécku. Veľká Británia ako tretí garantor až tak do toho nezasahuje, takže či sú voľby vo Veľkej Británii alebo nie sú, našťastie až takú úlohu nehrá. Ale aj tak to stačí, si myslím, keď si spočítate, že každú chvíľku sa niekde volí a každú chvíľku sa niekde teda vymieňajú. Aj keď by som povedala, v Turecku tie názorové rozdiely sú o mnoho markantnejšie na tureckej časti, alebo teda medzi tureckými Cypriotmi ako na tej gréckej časti. Tam si viac menej udržujú tú líniu toho, že federácia nie. A najlepším riešením pre nich by bolo unitary state solution, s čím zasa tureckí Cyprioti nesúhlasia, pretože by museli ísť do pozície menšiny, čo si myslím, že ja ani si to neviem predstaviť, keď mám pravdu povedať, ale ako nič nie je nemožné, samozrejme. Potom, čiže prebiehali rokovania medzi tureckými Cypriotmi a gréckymi Cypriotmi od roku 2004, približne do roku 2008 neprebiehali vôbec, potom opäť sa k ním vrátili, prebiehali on and off. Takým najposlednejším, markantnejším, nejakým relatívne úspešným pokusom, ale opäť pokusom, bol meeting v Crans-Montana v 2017 a to je posledné, čo sa v podstate stalo. Crans-Montana opäť nebol úspešný a tam sme aj zostali. A tam sme aj zostali. No a od toho, v podstate od Crans-Montana, tureckí Cyprioti zmenili retoriku, ale najmä Turecko zmenilo retoriku. Tureckí Cyprioti majú prezidenta, ktorý je pre two-state solution a je podporovaný Tureckom a je v podstate bližšie Turecku ako predchádzajúci prezident Akinci. Čiže ono to v podstate teraz vyzerá tak, že turecká strana je tá, ktorá je neoblomná, ktorá nechce solution a tak ďalej. Zmenila retoriku, áno, to je pravda, čiže od toho roku približne 2002-2003 do roku 2000, by som povedala 2000 až 2019 bola pro federáciu a aj predtým, teraz sa zmenila retorika na two-state solution. A ja si myslím, že skutočne aj veria, alebo že sú presvedčení, že to nikam nevedie, skrátka po desiatkách rokov rokovaní a môžeme si potom prejsť len koľko stalo Ananov plán a koľko bolo meetingov, rokovaní, návrhov na spoločnú hymnu, návrhov na spoločnú vlajku, vyše 1000 hovorím len o tom, že čo sa na ten Ananov plán predkladalo. O tom, jak už bolo prerokované všetko a ako všetci o všetkom vedia, čo je možné, čo je nemožné. Stále sa nikto nepohol. Turecko tiež zmenilo retoriku zaujímavo v poslednom období, čo sa týka uznania nezávislosti Tureckej republiky Severného Cypru inými štátmi. Čo si možno mnohí nevšimli, som presvedčená teda, že si to nevšimli, že Turecko nikdy netlačilo, nikdy nerobilo kampaň na uznanie Severného Cypru medzinárodne. A mohlo. Ale nikdy to nerobilo. Čiže Turecko je jediná krajina, ktorá uznáva Severný Cyprus ako nezávislosť Severného Cypru, ale nikdy v podstate sa nesnažilo o viac. Čiže tá medzinárodná kampaň tam nebola. Myslím si, že aj toto sa v poslednom období mení. No a tu by som asi prestala a dúfam, že som to tak nejako stihla v tých 20 minútach. Ďakujem. Ja ďakujem. A začala by som teda v podstate na margo toho, čo ste povedali ako poslednú vec. Vy ste taktiež spomenuli, že na tureckej strane ostrova sú markantnejšie názorové rozdiely.
A ja som našla nejaké informácie o protestoch, ktoré tam momentálne sú vedené jedným učiteľom. A je to vlastne na margo toho, že Severný Cyprus je finančne najmä závislý od Turecka, ktoré pociťuje 70% infláciu momentálne. Vedeli by ste nám povedať niečo viac o tom, ako tieto protesty možno menia názor ich vlády, alebo či tie názory, ktoré sú vlastne medzi ľuďmi, medzi protestujúcimi, majú dostatočný hlas na to, aby sa dostali vyššie do politiky? No takto, ako tie protesty na severnej časti Cypru, protesty tureckých Cypriotov nie sú niečo nové. Aj dotyčný učiteľ, aj v podstate tým, že ja som sa venovala Cypru veľmi, veľmi aktívne, najmä medzi rokmi 2002 až 2017, myslím aktívne, veľmi aktívne. Tak poznám osoby, o ktorých hovoríme osobne a poznám ich dlhú dobu. Čiže niektoré protesty neprekvapujú, niektoré protesty, no v podstate ono, takto to zhrním, žiadne protesty momentálne neprekvapujú, pretože napriek tomu, že Severný Cyprus je finančne absolútne závislý na Turecku, a nie je to chyba, alebo nie je to v dôsledku neschopnosti tureckých Cypriotov, ale je to v dôsledku neprijatia Direct Trade Regulation a tiež izolácie tureckých Cypriotov, ktorá nemá v podstate áno, nechcela som povedať bohužiaľ, ale je to v podstate bohužiaľ, nemá žiadny právny background, ale je tam v podstate je tam. No, takže tureckí Cyprioti nemôžu obchodovať priamo. Tie tarify, ktoré sú na nich impozované, tak tie sú neúmerne vysoké, čiže nie sú kompetitívni na trhu a tak ďalej. Ale faktom zostáva, že sú závislí na Turecku. A čo si myslím, že do určitej miery Turecku aj vyhovuje, ale vždy závislí na Turecku boli. Toto nie je niečo nové. Teraz vy referujete, Paulína, k tomu packageu, ktorý bol prijatý teraz nedávno a proti ktorý je tiež financial package zo strany Turecka, finančná pomoc Turecka tureckému Cypru, a proti ktorému protestujú. Ale tu neprotestujú najmä voči tej finančnej časti. V tomto package sú totižto zahrnuté aj absolútne nepriateľné ustanovenia, ktoré potláčajú slobodu zhromažďovania, takisto aj slobodu prejavu a nejakým spôsobom sa snažia tie články Penal Code, ktoré sú platné v Turecku, ktoré znemožňujú teda slobodu prejavu a kriminalizujú ju, sa snažia tieto právne úpravy, trestnoprávne úpravy zaviesť aj na severnej časti Cypru. Čiže tie protesty smerujú najmä kvôli tejto časti toho packageu. Keď sa pozrieme na tú finančnú časť, tak tá je dokonca menšia, ako bola. Turecký Cyprus bol vždy naviazaný priamo na budget Turecka. A bolo to okolo skoro $600 miliónov ročne. Teraz som si pozerala, ten package je nejakých 200, neviem koľko, 60 miliónov eur. Čiže package sa zmenil, dokonca znížil. Samozrejme, tá inflácia tam hrá veľkú úlohu, preto som aj pred chvíľkou v tej sumarizácii toho, čo sa tam udialo na Cypre, som aj spomenula, že vlastne nič nie je nemožné, hej, že za normálnych okolností som povedala, že v žiadnom prípade tým, čo si prešli tí tureckí Cyprioti, nemôžu súhlasiť s určitými, ale nič nie je nemožné. Takže, no ale v súčasnosti určite tá politická elita alebo tí ktorí vládnu na tureckom Cypre, nebudú proti tomuto protestovať, pretože jedno z tých ustanovení zakazuje vyjadrovať sa negatívne o Turecku, kriminalizuje negatívne vyjadrovanie sa o Turecku a negatívne alebo kritizovanie prezidenta turecko-cyperského prezidenta Tatara. Čiže určite nepôjde on proti tomuto. Hej. Ako zjavne, keď s takýmto niečím vyšiel, tak asi sa mu to páči. Takže jedna časť sú protesty a druhá časť je politická realita. Tiež, čo treba zobrať do úvahy, je, že na tureckom Cypre
prebiehali vždy demokratické voľby. Demokratickejšie ako v Turecku a demokratickejšie bohužiaľ ako v niektorých krajinách na svete. Čiže ten prezident, ktorého majú teraz, si zvolila väčšina. Či tá väčšina bola z pôvodných tureckých Cypriotov alebo z prisťahovalcov z Turecka, ktorí dostali turecko-cyperské občianstvo, to už je otázne, to už sa naozaj treba pozrieť na čísla. Do akej miery ovplyvnili novodobí za posledných, od roku 2004, za posledných 20 rokov pomaly prisťahovalci z Turecka tieto čísla a teda nakoľko teda ovplyvnili voľby. Ďakujem. Keď sme pri trhu, tak by som sa vás možno ďalšiu otázku opýtala, že či existujú nejaké bilaterálne dohody medzi Severným Cyprom a Cyperskou republikou, čo sa týka trhu a keď tak aj obrany. Nie a neexistujú v podstate ani medzi, lebo Cyperská, takto, TRNC, Turkish Republic of Northern Cyprus, je, ako som už spomínala, protokol 10 je ten protokol, ktorý je protokol o Cypre, ktorý je každá krajina pri Association Agreement mala svoj protokol. Čiže ten protokol 10 hovorí o tom, že vlastne Severný Cyprus je územie Európskej únie, ale aký komunitár tam neplatí, pending solution. Čiže tam tá bilaterálna zmluva medzi jednou časťou ostrova a druhou časťou ostrova neprichádza do úvahy. Aj z dôvodu obsesie gréckych Cypriotov s uznaním TRNC ako samostatnej politickej entity. Čiže iné veci neprešli. Ani si neviem predstaviť nejaký agreement, že by medzi týmito dvomi stranami mohol byť. Neprešli zmluvy, a teda nakoniec prešli, ale až po vyše 10 ročí, po 15 rokoch, myslím, aj viac, o zosúladení mobilných operátorov. Takže keď sa nevedeli, nie že dohodnúť, ako keď skrátka nechceli pripustiť, že by mohli spolupracovať s tureckými Cypriotmi na tej báze, tak obranná zmluva ako v žiadnom prípade neprichádza do úvahy. Už sme riešili iné veci, ktoré skrátka sa nedali a nešli. Rozumiem. Dobre. Ale v podstate akože vždy, aj keby sa niečo udialo, tak by to bolo medzi Európskou úniou predtým, ako sa, a teda tureckými Cypriotmi, predtým, ako sa tento konflikt vyrieši. Čiže tu je to Európska rada a komisia, ktorá je tá správna adresa. Cez ktorú by čokoľvek teda v podstate prechádzalo. Okay. Tak ďalšiu otázku by som sa vás možno opýtala, že keďže Grécko a Turecko sú členskými štátmi NATO, či boli nejaké snahy tiež vyriešiť túto problematiku alebo ju minimálne niekam právne posunúť v rámci skupiny NATO? Vôbec nie, pretože Turecko blokuje snahy Cyperskej republiky o členstvo v NATO, čo samozrejme sa nepáči Grécku. A samotné Turecko a Grécko majú medzi sebou názorové rozdiely, ktoré sa týkajú najmä Egejského mora a vzdušného priestoru, a teda delineation teritoriálnych vôd, potom EEZ a EFZ, Exclusive Economic Zone and Fishery Zone. Keď sa pozriete na mapu, tak pochopíte prečo. Niektoré z tých ostrovov, ktoré Lozánska zmluva, v podstate Turecku zostali 2 ostrovy po Lozánskej zmluve, z tých ostrovov, ktoré sa nachádzajú najmä v Upper Aegean, a teda v Egejskom mori a potom dole v Dolnom Egerskom mori. Ale vidíte, že vlastne tie ostrovy sú pri pobreží Turecka, čiže keď sa pozriete na mapu a nemusíte ani nejak byť veľmi geopoliticky zdatný, tak pochopíte, že tie teritoriálne vody sa skutočne nedajú merať 12 mílami, nautickými mílami. To je to, čo podľa UNCLOS, hlavná medzinárodná zmluva o Law of the Sea, čiže tá, ktorá upravuje maritime zones, tak skrátka pochopíte, že tam dochádza k
k nejakému, alebo musí dochádzať k nejakému stretu, keď jedna strana tvrdí, že má nárok na 12 nautických míl. Čiže nie, hej, nedá sa to, ale boli v podstate, závisí zasa od toho, že kto v akej krajine vo vláde je, kto má aké nastavenie a či sa nachádzame pred voľbami alebo nie. A momentálne sa nachádzame pred voľbami vo všetkých troch krajinách. Čiže v roku 2023 budú krajiny aj na Cypre, budú voľby aj na Cypre, budú voľby aj v Grécku a budú voľby aj v Turecku. Čiže ja vôbec neočakávam nejaké mierumilovné alebo nejaké forthcoming retoriky zo žiadnej z týchto alebo zo žiadneho z týchto aktérov. OK. Ešte rozmýšľam. Vy ste na začiatku povedali, že vlastne jedným z troch garantov Cyperskej republiky je Spojené kráľovstvo a oni tam majú, myslím, stále 2 vojenské základne. Je nutné, aby tam boli tie základne kvôli tomu, že sú garantori, alebo je tam nejaký iný dôvod, prečo tam stále pretrvávajú? Toto nie je otázka, ktorá má jednoduchú odpoveď, pretože to má viac layers a hovoríme o základniach Akrotyria a Dekelia. Tieto základne sa nachádzajú na východe, na juhu Cypru a v podstate, nechcem povedať, že oni sú tam historicky, ale sú tam hlavne na základe zmluv z roku 1960. No a na to, aby sa zmenili tieto, najprv to ponímem z tej právnej stránky a potom pôjdeme aj na tú praktickú stránku toho. Čiže z tej medzinárodnoprávnej stránky, ak chceme zmeniť jednu z týchto zmluv, potrebujeme súhlas všetkých garantorov. Áno? Čiže musia s tým súhlasiť všetci garantori. Nie som úplne si istá, že by s tým všetci garantori súhlasili, aj keď teda Veľká Británia navrhla, že keď konflikt bude vyriešený, ak teda v tomto prípade, lebo nikto nemôže dostať všetko, že ako konflikt, ak bude vyriešený, tak to bude kompromis. Môže to byť vyriešené iba kompromisom, ak teda sa nemajú použiť prostriedky, ktoré vidíme v iných konfliktoch. Bohužiaľ, hej. Áno, keď nie kompromis, tak potom je tam ten vojenský konflikt a to nemusíme hovoriť o katastrofálnych následkoch niečoho takéhoto. Čiže napriek tomu, že cyperský konflikt je frozen konflikt, zmrazený konflikt. Ja dúfam, že sa tam nikdy nedostaneme, že to skrátka neprepukne do takých dimenzií. Čiže ak chceme zmeniť jednu z tých zmluv, ktorá garantuje prítomnosť týchto dvoch základní, to sú Air Force bases, na Cypre, tak musíme mať súhlas všetkých garantorov a tým pádom sa menia v podstate všetky tie 3 zmluvy. Ja si myslím, že Cyperská republika by bola posledná, ktorá by sa dotkla tých zmluv momentálne, pretože na nich stojí tá jej nezávislá, tá v podstate to všetko, čo momentálne je, hej, a ich ústava. Čiže zmení sa to len nejakým packageom, nemôže sa to zmeniť ako jedna vec z toho vytrhnutá. Ak totižto to je Montreux Convention, ktorá sa týka napríklad Bosporu a Dardanel, že tieto medzinárodné zmluvy, ktoré boli podpísané pred druhou svetovou vojnou, keď si všimnete, tak každý sa snaží nejakým spôsobom udržať tak, aké boli, pretože vieme veľmi dobre, že za žiadnych okolností by sa už momentálne štáty na takom niečom nezhodli. Hej, nie je taká tá politická atmosféra. Ďalšia vec, prečo si myslím, že tieto základne zostanú nezmenené aspoň nejaký čas, je, že vlastne opäť grécki Cyprioti pociťujú akú takú garanciu z tej prezencie britských vojakov na svojom území. Sú tam 2 batalióny, jeden je v podstate stále v pohotovosti. Tu nejde, je to Air Force Base, nejde tu len o tú leteckú základňu, ale v podstate tam sa sústreďuje aj veľké množstvo intelligence pre celý Blízky východ a to územie, čiže zahŕňa to Izrael, zahŕňa to Sýriu a tak ďalej. Ako technika, ktorá je tam použitá, je veľmi zaujímavá. Nemyslím si, že by sa toho vzdali. Ľudia, ktorí proti tomu protestujú, teraz tam boli protesty pri 70. výročí kráľovnej Alžbety, tak tieto protesty, nechcem hovoriť, že sú marginálne, ale nie sú smerodajné. Nie sú smerodajné vôbec v politickom a obrannom smerovaní. Nezabúdajme, že Cyperská republika nie je v NATO. A toto je v podstate len takou zárukou podľa nich samých, hej, gréckych Cypriotov teraz bezpečnosti, myslím si.
No a tretia vec, no tu som v podstate spomenula, áno, že tieto základne nezabezpečujú len, oni nie sú výhodné pre Veľkú Britániu, oni nie sú výhodné len pre gréckych Cypriotov, oni sú výhodné v podstate aj pre nás na Slovensku a v širšom meradle. Výhodné sú pre ostatné členské krajiny NATO, čiže akým takým spôsobom a dosť závažným spôsobom zabezpečujú širšiu bezpečnosť. Dobre, ďakujem. To boli všetky otázky zatiaľ odo mňa. Je tu niekto z publika, kto by sa chcel opýtať? Hláste sa. Možno tu publikum už ani nemáme. Máme ešte publikum? Ale máme tu kopec ľudí. Marcel Šimon, nech sa ti páči. Prosím, zapni si kameru. Dobrý deň. Tak moje meno je Marcel Šimon a ja by som sa chcel spýtať na jednu otázku, čo som ja som si to tak dal dohromady počas tejto diskusie so všetkými tými faktami, ktoré som počul, že ten cyperský problém mi pripomína veľmi problém v Severnom Írsku a tie nepokoje, čo tam boli takmer alebo okolo 30 rokov a tým sa to vyriešilo veľmi takou zložitou zmluvou, ktorá stojí úplne niekedy aj visí na vlásku a jednoducho tá celá situácia so Severným a Južným Írskom mi prípada veľmi podobná tomu, čo sa deje na Cypre. Myslíte si, že je reálne, aby nejaká takáto dohoda prišla aj na Cypre, že by sa to nejako tie dve strany dali dohromady a našli spoločné riešenie, ktoré bude také, že navzájom, že v ústrety, alebo to nie je reálne? Ja si myslím, že to nie je reálne z vlastných skúseností, pretože som bola súčasťou tých rokovaní koľko? No skoro 20 rokov, no 15 rokov minimálne. Čiže samozrejme, že predo mnou, po mne ľudia brali do úvahy aj Good Friday Agreement, Dayton Agreement bol na stole, dokonca československý model, v podstate unitárny štát, federácia a tak ďalej a potom rozpad na dva štáty. Všetko sa prebralo do absolútnych detailov, porovnávalo sa to a nič z toho sa nedalo použiť. Alebo ak aj bol návrh na nejaké čiastkové použitie jedného z nich, z týchto úspešných zmluv, akokoľvek, ale úspešných, áno, pretože zabránili ďalším, alebo minimálne tie konflikty a vyriešili, či už to visí na vlásku alebo nie, na určitú dobu. Tak tie konečné návrhy neprešli. A ja už som spomínala v tej svojej takej tej sumarizácii tých eventov, že obidve strany, aj tureckí Cyprioti, aj grécki Cyprioti a takisto všetci garantori vedia absolútne, kde je problém. Vedia absolútne o všetkých možnostiach a o tom, čo by malo sa urobiť, aby sa to mohlo vyriešiť a tak ďalej a tak ďalej. V Annanovom pláne boli dve také sticking points. Boli to nehnuteľnosti, property, ale myslím teraz ako v súkromnom vlastníctve. Teritorium až taký problém nebol, tam tureckí Cyprioti súhlasili s tým, že odovzdajú gréckym Cypriotom toľko a toľko teritoria, ale governance bol problém. No a potom úplne ešte najväčším problémom bola prítomnosť tureckých vojsk na severe Cypru. To sme tu nespomínali, ale myslím, že to je niečo, čo sa relatívne často spomína. Či už vnímaná alebo reálna, ale to bolo niečo, a to je na základe Treaty of Guarantees. Čiže návrh na to je, aby sa tiež išlo na tie čísla, ktoré sú v Treaty of Guarantees. Grécki Cyprioti o tom nechceli počuť. Bola napríklad jeden návrh, napríklad Annanov plán 3 dokonca hovorilo o absolútnej demilitarizácii celého ostrova. Ani to neprešlo. Čiže neviem si to predstaviť. Ako veľmi rada by som s vami súhlasila, Marcela, ale ja osobne si neviem predstaviť, že toto by bolo za týchto okolností možné. A keďže som už videla teda všetky možné druhy aj rokovaní, aj návrhov, riešenia a tak ďalej.
ja si myslím, že kým sa nestane nejaký, to nechcem, ale ono vždy, keď si uvedomíte, že ľudia sa prestanú, alebo krajiny, a krajiny sú zložené teraz ľudí, sa prestanú nejakým spôsobom škriepiť a tie konflikty sú vyriešené vtedy, až keď zasiahne nejaká vis major. Veľa krajín sa spamätá, až keď musí reagovať na niečo tretie. Čiže ja veľmi dúfam, že také tretie niečo nebude, ale ako bez toho, aby sa zmenili skrátka, aby sa tie tables nejak turn around. Nemyslím si, že na Cypre sa stane niečo nové. Aj keď v podstate ten nový faktor je teraz, že Turci a tureckí Cyprioti absolútne zmenili retoriku. Takže aj to sa dá považovať za novú veličinu. Ďakujem. Peťo, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Mňa by zaujímalo, že či napríklad Azerbajdžan, verný spojenec Turecka, nechcel niekedy uznať Severný Cyprus ako samostatný štát. Nechcel. Úplne jednoznačná odpoveď je nechcel. A je zaujímavé, že ja som trochu pracovala na non-recognized entities. Jednu vec, ktorú som si všimla ešte veľmi dávno, keď hovorím o čase pred 20 rokmi, pretože ja som si dávala v podstate otázky podobné vašim. Som si všimla, že non-recognized entities, alebo aj tie krajiny, ktoré podporujú non-recognized entities, nepodporujú seba navzájom. Keď si všimnete, pozrite sa aj na ostatné konflikty, či už ide, ja neviem, môžeme začať, Kosovo už nie je až tak non-recognized, ale stále, hej, patrí do tej skupiny, alebo vzýšlo z tej skupiny. Nagorná Karabach, ja neviem, Transnistria, Osetia, Abcházia. Môžeme ísť on. Nikdy tam nie je žiadna spolupatričnosť. Vždy je to len ako keby sami za seba a aj tie krajiny, ktoré ich podporujú, nikdy nepodporujú tú druhú stranu. Práve naopak, ako je to zaujímavé, že niekedy je to absolútne konfliktné alebo kontrári. No, ale spomínala som, keď si pamätáte, že Turecko nikdy nevyvinulo alebo nepomohlo tureckému Cypru v tejto kampani. Čiže boli niekedy dokonca aj také vládne konštelácie medzi tureckými Cypriotmi, keď tureckí Cyprioti sami za seba sa snažili v niektorých krajinách získať túto podporu bez nejakej vážnej pomoci Turecka. Čiže Turecko nikdy nepožiadalo Azerbajdžan, aby to urobilo. Pokiaľ ja viem. Ako som skoro presvedčená, že to tak je. Takže nemyslím si. Ale hovorím, mení sa retorika. Momentálne sa retorika mení, momentálne sa menia aj nastavenia. Momentálne si myslím, že nemyslím si, že toto je pro forma, nemyslím si, že toto je len také divadlo. Ja si, pokiaľ poznám tých aktérov a ľudí aj z jednej aj z druhej strany, tak si myslím, že momentálne vládne zoskupenie na Severnom Cypre a v Turecku uznalo, že, alebo teda nejakým spôsobom sa s tým stotožnilo, že to nikam nevedie, to pretlačanie toho federálneho riešenia. Takže tak. Ďakujem. Nejaké iné otázky? Ak áno, tak sa prihláste. Dobre. Nikto sa nehlási, tak ja sa opýtam za Matúša, ktorý to s nami nemôže byť. A Matúša teda zaujímalo, že aký je najpravdepodobnejší scenár vývoja, ak sa to teda niekam vôbec posunie, a čo by sa muselo zmeniť, aby sa momentálny status quo zmenil? No, momentálne sa nezmení nič, pretože všetky tieto... Cyperská republika je členom Európskej únie. Ako člen Európskej únie má plné právo veta. Všetky rozhodnutia, ktoré sa budú týkať cyperskej otázky, tým, že v roku 2004 bol Cyprus prijatý za člena Európskej únie bez toho, aby si vyriešil vzťahy so svojimi susedmi, hej, že či tam niektoré kodanské kritéria od nich bolo upustené alebo boli
odignorované. Vieme aj prečo, kvôli Helsinskému samitu a výsledkom Helsinského samitu z roku 1999, kde už to bolo vlastne rozhodnuté, že to tak bude, že aj rozdelený Cyprus bude prijatý za člena Európskej únie, ale tým, že sa stal právoplatným členom Európskej únie a na všetky tieto rozhodnutia je potrebná absolútna väčšina, nič sa nestane. V podstate všetko je zablokované. Všetko, čokoľvek z tej Európskej únie, aj keby v Európskej únii si niekto povedal, že OK, toto nie je, táto anomália nie je dobrá, nie je to OK. Turecko môže anexovať severnú časť Cypru, čo je reálne, si myslím, ako ďalšiu provinciu. Robme s tým niečo. Ak grécki Cyprioti nebudú mať za to, že s tým niečo chcú urobiť, keďže majú upper hand v tomto, nič sa nestane. Čo sa týka, čo by malo byť ešte, čo by sa mohlo stať, no neviem, hovorila som o Bismajor, hej, niekedy sú také šialené udalosti geopolitického rázu, že donútia aktérov, aby prehodnotili svoje postoje. Ale hovorím, momentálne sú tam všetci intransigent. Čiže jedna strana nestačí, ak máte intransigent už teraz, lebo doteraz tureckí Cyprioti aspoň intransigent neboli. Teraz sú už aj oni. Takže ja si neviem predstaviť, ako tú konšteláciu, hovorím, idú voľby v roku 2023. A tá predvolebná kampaň už začala všade. Takže a v predvolebnej kampani, však to veľmi dobre poznáte, no nejaké promierové a také nejaké friendly message nemajú čo hľadať. Stále sa hľadá nejaký nepriateľ, zvonku, tretia strana. V podstate vždy pred voľbami sa tá spoločnosť polarizuje ešte viac a konflikty sa vždy využívajú alebo vyrábajú na to, aby hecovali voličov jedna alebo druhá strana a tak ďalej. Čiže ja ani si neviem predstaviť, že teraz do roku 2023 sa udeje niečo pozitívne. Skôr sa obávam negatívnych vecí. Myslíte, že jedna z takých tých negatívnych vecí môže byť otvorenie niektorých turistických miest na severe Cypru? Však oni sú otvorené. Varoša sa napríklad kedy otvárala? Nebolo to tento rok? No, Varoša ako bola turistické miesto, ale bola turistické miesto pred tým ešte, no ja už som bola na svete, vy určite nie. Takže o Varoši ako o turistickom mieste sa ani zďaleka nedá hovoriť. Myslíte bývalé turistické miesta? Áno. No, ako je to možné, ale to nebude mať opäť, ako nič sa nestane, ak sa Varoša otvorí alebo sa neotvorí, ako ja si nemyslím, že to bude mať absolútne, lebo Varoša bola súčasťou taktiež všetkých tých mierových návrhov, alebo nezabudla som spomenúť confidence building measures, hej, CBMs. CBMs, Varoša bola vždy z jedných zo CBMs a teraz sa tiež nejaké CBMs z času na čas zjavia, z času na čas sú na stole. Ak bude Varoša použitá, tak to bude použité pravdepodobne. Použitá, hovorím, lebo áno, Varoša je niečo, čo môže byť použité ako taký nejaký akože bargaining tool, hej, pre tureckých Cypriotov. Ale môže to byť použité ako CBM. Ako CBM to nikdy nefungovalo. Takže, ale ja si opäť myslím, ja si nemyslím, že Varoša je tak silná, ako teraz hovorím o Varoši, ako o tom nejakom nástroji. Takže nemyslím si, že je to tak silný nástroj, že by to vedelo zmeniť situáciu. Dobre. Peťo, nech sa páči. V prípade, že by Turecko anektovalo Severný Cyprus, je možné, že by Grécko chcelo Enosis s Južným Cyprom? No, Grécko Enosis v podstate s Cyprom dosiahlo členstvom Cyperskej republiky v Európskej únii. A toto je ako niektorí nacionalisti, ale nacionálnejšie zmýšľajúci ľudia na tej strane to aj vnímali, hej, že vlastne ak sa im Enosis nepodarila cez kudetu, cez puč, vojenský prevrat v tom roku 1963, tak sa im to podarí cez legálny vstup Cypru do Európskej únie. Čiže nezabudeme, že Enosis je spojenie celého ostrova s Gréckom. Taksim je spojenie časti ostrova s Tureckom, ale ani nie spojenie, separácia. No ale hovoríme o tureckých Cypriotoch, ako to si myslím, že to by bola pre nich relatívna katastrofa.
tých, ktorých ja poznám, tak ja si nemyslím, že by boli s tým vôbec ani, nie že uzrozumení, ale to si určite tam nikto nepraje. Z rôznych dôvodov. Medzi tureckými Cypriotmi a Turkami boli vždy rozdiely. Tak ako sú medzi gréckymi Cypriotmi aj medzi Grékmi. Ako to nie je jedno etnikum, alebo ja neviem, no nechcem teraz tu zase ísť do veci, ktoré teraz nejaký antropolog obviní z toho, že nepoznám genetické kódy, ale myslím si, že trochu poznám Cyperčanov, takže by som tvrdila, že nie sú teda rovnakí. Ale čo sa týka politických názorov, určite nie. Tam zostanem v tom sa cítim doma. Čiže Gréci by v tom prípade, ak by Turci sa spojili s Tureckom, akože tí tureckí Cypriotiek by sa spojili s Tureckom, tak cyperskí Gréci by nechceli priame spojenie s Gréckom, anexiu. No, určite by nechceli, ale však obidve krajiny sú v Európskej únii. Vieš si to vôbec predstaviť? To sa až taký... Ako niektoré pravidla platia snad, nie? Aspoň minimálne v Európskej únii. Takže tam nejde ani o to, čo by chceli. Ako po prvé by nechceli, po druhé by to nebol Enosis a po tretie v rámci Európskej únie. Aspoň dúfam, že stále niečo takéto šialené nie je možné. A prečo by grécki Cyperčania mali stratiť, prosím ťa, alebo teda volajme ich Cyperčania z toho dôvodu, že tak sú nazývaní v Európskej únii, hej? Lebo podľa práva, podľa ústavy vlastne tej Cyperskej republiky, nechcela som ísť do detailu, ale sú tam dva oficiálne jazyky, grécky a turecký, čiže teraz by mala byť, keby všetko bolo tak, ako má byť právne, legálne, tak turečtina už od roku 2004 by mala byť oficiálnym jazykom Európskej únie, no. Ale môžeme ísť on, ale prečo by teda tí, ktorí reprezentujú Cyprus v Európskej únii, čo sú teda hlavne grécky Cyperčania, neviem, koľko je tam dvaja tureckých, nebol ani jeden, prečo by mali stratiť, prosím ťa, hlasy? Prečo by mali stratiť pozície? Však ako samostatný štát ich tam majú, že? To áno, ja skôr som myslel, či občania by napríklad nechceli zorganizovať nejaké také referendum, alebo... Kým neprešiel Annanov plán, myslím, že niečo takéto by prešlo. Skôr som myslel, akože referendum, jak tí cyperskí Gréci, či ak by Turci už teda anektovali sever, tak či by cyperskí Gréci kvôli ohrozeniu nechceli byť anektovaní. Veľmi silne pochybujem, že to bude na základe referenda, ale nemôžem sa sťažovať, pretože ani rozpad Československa nebol predložený na referenda, takže vieš, no ale nie určite, myslím si, že to je dosť taká trochu, no áno, myslím si, že nie, aby som teraz skrátila tú svoju odpoveď. Dobre, ešte nejaká? Áno, Vlado, nech sa páči. Pozdravujem. Ja som sa pripojil neskôr, tak neviem, či to bolo presne už zodpovedané. Ja by som sa chcel spýtať, že aké sú nástroje Európskej únie, lebo podľa toho, čo ste hovorili, v podstate ide o zamrznutý konflikt, že z pohľadu Európskej únie je skoro nejaké conflict prevention. Či je ideálny, povedzme, nejaký nástroj, ako bol zvolené východné partnerstvo, niečo v zmysle pre Severný Cyprus. Aké zvoliť politiky, aby sme, povedzme, ten Severný Cyprus inštitucionálne a aj ekonomicky čo najviac priblížili, vlastne zapojili do toho diania Európskej únie. Ďakujem. Tieto nástroje už boli Európskou komisiou a Európskou radou už boli pripravené 26. apríla 2004. Direct Trade Regulation, Financial Aid Regulation a Green Line Regulation boli tri regulácie, ktoré Green Line Regulation, ona už bola platná predtým. Direct Trade Regulation a Financial Aid Regulation boli dve regulácie, ktoré boli spojené. Grécki Cyprioti vetovali, to bolo v podstate, Európska komisia chcela toto založiť na článku 133 Direct Trade Regulation a nepodarilo sa im to práve kvôli odporu, hej, v tom období iných členských krajín. Takže čo sa stalo? Založili to, v podstate tá regulácia prešla len tak, že vyžadovala unilaterálne unilaterálne schválenie, hej, čiže hlasy všetkých členov Európskej únie a tým pádom bola vetovaná.
A týmto, takže tie nástroje tam už boli a nepodarilo sa ich pretlačiť. Keď boli decoupled, tieto dve regulácie, prešla iba financial aid a k tej direct trade sa nikto už potom nevrátil. Je to relatívne jednoduché, ako tento direct trade s tureckými Cypriotmi nejakým spôsobom založiť alebo a tak ďalej. Akurát problém je v tom, že opäť na to je potrebná nielen absolútna väčšina, ale unilateral decision. No a ja si nemyslím, že Európska únia ako taká, ako s tou členskou základňou, ktorú má, že sa jej takéto niečo podarí. Čiže ja si myslím, že v tom 2004 sa Európska únia efektívne vzdala alebo nejakým spôsobom stratila všetky takéto páky. Boli tam ospravedlnenia tureckým Cypriotom, sú tam sľuby, je to oficiálne v podstate aj súčasťou Association Agreement z 2004. V tom paragrafe, v tom protokole 10, myslím, že paragraf 1 hovorí, že tento prístup Cyperskej republiky do Európskej únie nesmie byť to the detriment žiadnej časti ostrova. Zjavne je to to the detriment tureckých Cypriotom, ale myslím, neviem si predstaviť, že čo by asi tak momentálne s týmto nastavením a s tým zložením. Stále sa to dá, stále niečo by sa mohlo vyrobiť v tej Európskej komisii, čo by bolo založené na tom bývalom článku, alebo teda článku 133. Ale či to prejde, tak to je otázne. Vlado, go for it. Ďakujem. Ja len doplňujúca otázka, lebo pozdravujem teraz Brusel inak. V podstate sa hovorí, že to právo veta bude niekedy v najbližšej budúcnosti v rámci zahraničnej politiky zmenené. Či si myslíte, že zrušenie právo veta môže nejak práve ovplyvniť tieto politiky voči Cypru? Viete čo, podľa toho, tu vám napíšem, pozrite si túto publikáciu z 2008. Je na internete niekde. Ak sa o toto zaujímate skutočne. Právo veta, no ja si myslím, že áno, ale závisí to veľmi od tej konštelácie v Bruseli. Hej, že kto bude mať, ja neviem, že či vôbec niekoho teraz momentálne ten Cyprus zaujíma, tak ako ich to zaujímalo pred 2004. A je možné, ak bude hroziť skutočne, že Turci výjdu s tou anexáciou, alebo tak je možné, že možno Európska únia sa tiež, alebo niektorí sa spamätajú a povedia si, že tak toto nie je tá cesta, toto nemôže pomôcť v podstate ničomu. Ale áno, samozrejme, ak by stačila v podstate nadpolovičná väčšina alebo aj absolútna väčšina, tak si myslím, že veľa vecí by prešlo v Európskej únii. Vrátane Cypru, ale musí tam byť vôľa niečo vyrobiť. Hej, ten inštrument, teoreticky ten inštrument z toho 26. apríla 2004 tam je stále ten Direct Trade Regulations, takže teoreticky sa to dá použiť. Ale tam sme to krásne rozpísali aj s ďalšími medzinárodnými právnikmi medzinárodného práva v tomto Promise to Keep. Ak vás toto skutočne zaujíma, odporúčam, aby ste si to pozreli. Snažili sme sa to tak napísať, aby to dávalo aj hlavu a petu. Je to legalistická štúdia. Samozrejme sme sa nevedeli vyhnúť nejakým tým politickým repercussions. Ako to, bohužiaľ v týchto konfliktoch, akokoľvek chcete byť neutrálni, tak tie narratívy vás niekde posúvajú. Ale myslím si, že je to niečo, čo... Bolo to odprezentované aj v Európskom parlamente, takže takto. Takže odpoveď na vašu otázku, či by to právo veta niečo zmenilo. Určite, ale musela by tam byť konštelácia nejakej group of willing, hej, by tam muselo byť. Ja to neviem, či je tam tá skupina tých ochotných, ktorá by sa tohoto ujala. Ako ja osobne, ja som trošku stratila takú nejakú vieru v to, že sa niečo s týmto bude dať robiť, ale všetky konflikty sa začínajú alebo sa hýbu alebo nejakým spôsobom sa začínajú riešiť vtedy, keď dojde k nejakej väčšej katastrofe a tomu by som bola veľmi rada, keby sme sa tomuto vyhli. Peťo, páči? Vnímate Turecko ako hrozbu pre svetový mier?
Pre svetový mier nie, však sú členmi NATO a s druhou najväčšou armádou v NATO, tak to už keby som povedala, že druhá najväčšia armáda v NATO je hrozbou pre svetový mier, tak to si myslím, že by sme mohli veľa vecí zabaliť. Ale ak mám byť úprimná, že či sa mi páči, akým spôsobom tam za posledných pár rokov, alebo ktorým smerom tam veci idú, tak nie, ako už som videla aj lepšie Turecko. Už som videla aj lepšie nastavený systém v Turecku. Ale zase, aby som to nejako vybalancovala, za veľa vecí si môžeme aj my sami, a hlavne v Európskej únii, svojou takou nejakou dvojtvárosťou, hej, že ten Janus face sme prejavili veľakrát nie veľmi takom nejakom, nie že najdiplomatickejšom, ale nie veľmi múdrym spôsobom, no, aby som neurazila nikoho. Veľmi pekne ďakujeme, Silvia, že ste prijali naše pozvanie a ja ďakujem všetkým zúčastneným, že ste prišli. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Ďakujem a prajem vám veľmi pekný večer ešte. Dovidenia. Večer, dovidenia.